Vítam vás v obci Považany, najbližšej satelitnej dedinke pri Novom meste nad Váhom. Rád by som vám tu predstavil pozemok v novovybudovanej štvrti v lokalite za ihriskom. Poďme sa nám spoločne pozrieť. Pozemok má veľkorysých 962 m štvorcových. Pripravil som si pre vás vizualizáciu využitia daného pozemku. Poďme sa spoločne pozrieť, ako by daná stavba mohla vyzerať. Priamo na pozemok máme dotiahnuté všetky inžinierske siete. Vodu, kanalizáciu, elektrickú prípojku, plynovú prípojku. Verím, že vás táto ponuka zaujala, preto ma neváhajte kontaktovať. Moje meno je Miloš Slanina a pracujem pre Tu Reality.